Akú najzaujímavejšiu situáciu si počas tvojej práce zažila? No, neviem, či to je najzaujímavejšia vec, ale jednoznačne mi utkvel jeden zážitok v pamäti. A to bolo ešte teda na začiatku tej mojej realitnej činnosti, vtedy ešte bežne sa volalo na večerník, na súkromnú inzerciu. Zavolala som jednému pánovi, viem, že to bol nejaký, neviem už presne, či dvoj alebo trojizbový byt, nachádzal sa na Vlčincoch. A teda prišla som na obliadku, že idem tento bytík zobrať do ponuky. Zazvonila som dole na zvonček, pán mi teda otvoril, vyviedla som sa hore. Ako som vstupovala do bytu, to bol taký veľký, robustný pán, vysoký, proste bol to chlap ako hora. A ako som vošla do bytu, tak tento pán za mnou zatvoril dvere a zamkol. Že v tej chvíli, ako zamkol, tak ja som mala tmu pred očami. Proste ja som na všetko zabudla, čo vlastne tam ja idem robiť, čo chcem robiť. Jediné, čo som rýchlo robila nejaké fotky v rýchlosti, pán stal za mnou, ale proste už ten strach, ktorý mi prebiehal hlavou zo všetkých tých filmov a kriminálov, ktoré môže človek vidieť v telke, tak už mi zabránilo rozmýšľať nad tým, že čo vlastne idem robiť. Viem, že pán ešte vtedy chcel, aby som si sadla do obývačky k nemu, aby sme sa porozprávali o tom byte, ale to ja už som vôbec nevnímala. V rýchlosti som sa pýtala pár otázok a snažila som sa proste čo najskôr z toho bytu dostať preč, lebo mi bežali v hlave tie najhoršie scenáre, aké si naozaj môže človek predstaviť. Z bytu som sa normálne dostala, nič sa mi nestalo, pán mi odomkol normálne dvere a pustil ma teda preč. Ale odvtedy naozaj si dávam pozor na to, aby keď by som vošla do nejakého bytu a zamkne za mnou klient, aby som ho naozaj upozornila, aby tie dvere nezamkol, aby som naozaj vedela plnohodnotne pokračovať v tom nábore alebo v tej obhliadke tej nehnuteľnosti. Ale môžem povedať, že naozaj sa mi to stalo iba raz. Nikto predtým a nikto potom za mnou dvere ešte nezamkol.